národ, história, zákon, právo, morálka, človek, nula, bakteria, spravedlnosť, decima. Je 6.38 a ideme sa testovať, bohužiaľ. Lebo chvala Bohu, no uvidíme. Testovaní, tak Matejko nás ohol aj nás onkologických pacientov, lebo v podstate sme nemuseli ísť sa testovať, ale potom by sme zase nemohli tam chodiť. Dostali sme obaja negatívny certifikát, dneska už všade sa vydávajú certifikáty, teda nie len z technických špicí dostanete certifikát, ale z testovania dostanete. Nemyslím si, že sme technické zariadenia alebo niečo také, ale certifikáty sa vydávajú dnes na všetko. No, teraz tu sedím a v podstate vysávam. No, vysávam automatickým vysávačom. Žena, ktorá je viacej ohybnejšia, ako ja, vysáva na normálnom vysávači. A teraz len ukážem ten vysávač, ako vyzerá. Tak to chodí, ja si tu sedím. Spomínam, budem spomínať na toto testovanie, ale vôbec mi to nepripadá ako liečba na onkológii, kde som bol zhruba pred 3-2 rokmi. Čo by som ešte povedal? Chcel som natočiť aj to, ako sa mi špára v noci, ale doktorka povedala, že si to nepraje. Tak ja doktorov už po tej mojej chorobe uznávam, lebo ma z toho raz dostali a dnes som sa aj protiviť a namieriť tú kameru, ja si mal, ak sa mi špára v noci. Pre všetkých odkaz. Robte si, čo chcete. Ono, ten COVID asi bude zrejme nebezpečný, lebo dosť ľudí aj na to zomiera v podstate. Alebo s tým. Ale to je úplne jedno, či zomriete na COVID alebo s COVIDom. Majte sa, dobrý. Nedele, pondelí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, Napoleon, ostrov Elba, padoucnice, samota. Goethe, Schiller, Nietzsche, Friedrich, Hitler, Řížská orlice, Goebbels, Göring, Marlene Dietrich, Wehrmacht, Heydrich, Lidice. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Jeden Berlin, druhý Berlin, husy, kůže po těle.